Dobrý deň, vítam vás v Lidl cukrárni. Ak ešte neviete, čo piesť na Vianoce, mám pre vás inšpiráciu na tradičné parížske rožky v zjednodušenej verzii. Poďme ich upiecť. Začneme prípravou cesta na rožky. V miske zmiešame mleté orechy s múkou, práškovým cukrom a soľou. Pridáme vajíčka a vymiešame do hladka. Cestom naplníme cukrárske vrecko. A odstrihneme úzkú špičku. Na plech vyslaný papierom na pečenie tvarujeme rožčeky. Nechávame dostatočné rozostupy, približne 3 cm, cesto sa pečením ešte roztečie. Pečieme v rúre vyhriatej na 160 stupňov, približne 15 až 20 minút. Upečené rožky vyberieme z rúry a necháme ich na plechu vychladnúť. Kým chladnú, pustíme sa do prípravy krém. Vajíčka dáme šľahať a cukor zmiešame s vodou. Prevaríme ho na hustý sirup. Bublinky sa pomaly zmenšujú a tesne predtým, než sa zo sirupu stane karamel, ho prilejeme do šľahajúcich sa vajíčok. Šľaháme do vychladnutia, potom postupne prišľahávame studené maslo. A rozpustenú horkú čokoládu. Vyšľahaný krém preniesieme do cukrárskeho vrecka s ozdobnou špičkou. Krém ozdobne nanesieme na pripravené rožky. Nazdobené rožčeky prenesieme na tanier a dáme ich stuhnúť do chladničky alebo na chvíľu do mrazničky. Rožky tuhnú, pripravíme polevu. Čokoládu rozpustíme spolu s kokosovým olejom v vodnom kúpeli. Polevu prelejeme do misky. Stuhnuté rožky môžeme namáčať. Chytíme ich za spodnú časť, pretočíme a namočíme do polevy. Polevu necháme stiecť
natočíme. Do polevy rovnakým spôsobom namočíme všetky rožky. Dnes sme si spoločne pripravili tieto chutné čokoládové parížske rožky, bez ktorých si neviem Vianoce ani predstaviť. Prajem vám dobrú chuť. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.